primátor prijal doktora Mariana Jankecha. Rakúske volejbalistky strávili prázdninový týždeň v Skalici. Pracoviská materskej školy sú otvorené aj počas letných mesiacov. V Záhorskom múzeu predstavuje svoju neúplnú bilanciu akademický sochár a reštaurátor Milan Flajžík. 12. júla prijal primátor mesta Stanislav Chovanec v Konšalskej sieni radnice skalického rodáka doktora Mariana Jankecha, ktorý koncom 70. rokov odišiel do Švajčiarska. Tu pôsobil ako primár pedopsychologického ústavu v Lozán. V súčasnosti vykonáva súkromnú prax vo svojej ambulancii. Primátor hostia informoval predovšetkým o dianí v Skalickej nemocnici, o jej transformácii na akciovú spoločnosť a fakultnú nemocnicu, aj o jej rozsiahlej rekonštrukcii, ktorá v tomto období vrcholí. Doktor Jankech sa zapísal do pamätnej knihy mesta Skalica. Prijatia sa zúčastnili aj poslanci mestského zastupiteľstva Jozef Jurovatý a Alexander Todt a bývalý poslanec Dušan Krivský. V pondelok 9. júla prijal viceprimátor Skalice Ľudovít Barát volejbalistky z družobného rakúskeho mesta Švechat. Mladí športovci od neho dostali upomienkové balíčky s kozmetikou a porozprávali sa s ním o svojich plánoch na letné mesiace. Neostalo iba pri návšteve radnice, ale viceprimátor volejbalistky navštívil aj v Zlatníckej doline. Tento rok som zatiaľ s ním ešte nejaké športové aktivity neabsolvoval, ale vlani sme rekreačne zahrali si volejbal, takže predpokladám, že po tom úspešnom minulom roku ma to neminie ani tento rok, pretože niektoré tie dievčatá sú tu už viackrát, aj ten malý Pascal, ktorý je taký veľmi živý, no a ten ma vždy vyťahne do nejakej tej aktivity. Dnes večer mám naplánované, že strávim s nimi také príjemné podvečerné posedenie. Táto aktivita je vlastne recipročná. Skalické deti chodia na týždenný pobyt do Švechatu a švechatské volejbalistky chodia na volejbalistky chodia na týždenný pobyt do Skalice. Je to už tradícia, myslím asi 8-9 rokov, je to zastrešované v rámci družobných aktivít medzi mestom Skalica a Švechat. Volejbalistky mali naplánované tréningy v Zlatníckej doline, návštevy kúpaliska, zoologickej záhrady, výlet a ďalšie aktivity. Páčilo sa mi tu všetko. Boli sme nakupovať, plávať, absolvovali sme Tarzániu, plavili sme sa po Baťovom kanáli a boli sme na celodennom výlete. Strávili ste tu vlastne len taký prázdninový oddychový týždeň, alebo ste tu aj trénovali? Trochu sme vo voľných chvíľach aj trénovali. Ako často doma trénujete, ako často sa venujete volejbalu u vás? Trénujem často, až 4-krát do týždňa. A baví vás volejbal? Mňa volejbal veľmi baví, lebo sa tam naučím veľa vecí. Aj mienite ďalej sa venovať volejbalu? Chcete byť možno profesionálne volejbalistky, športovkyne? Áno, určite, lebo ja som najlepšia z celej skupiny. Mladé volejbalistky ocenili fakt, že sa mohli stretnúť aj s rovesníkmi zo Skalice. Z minulých rokov sa tak rozvinuli niekoľké priateľstvá, ktoré v čase mimo letné prázdniny utužovali kontaktom prostredníctvom sociálnych sietí. Zo zákona prislúcha obciam a mestám mať zriadenú a funkčnú odchytovú karanténnu stanicu pre túlavé zvieratá. Majú aj mesto Skalica. V karanténnej stanici mestskej polície sa nachádzajú psi, ktorí sú odchytnutí mestskou políciou. Keď mestská polícia odchytne túlavého psíka, tak ho uzavre v karanténnej stanice v tejto. Tu sa psík drží 2 týždne s tým, že sa čaká na majiteľa. Keď sa prihlási majiteľ, psík sa vydá majiteľovi. Keď sa majiteľ neprihlási, psík sa ponúkne na adopciu. Adopciu pokúšame sa buď cez slobodu zvierat alebo cez médiá ponúknuť psíka. A keď ani takto sa nepodarí psíka dostať od ťaľto preč, tak potom psíka ponúkneme slobodu zvierat. Aj keď občania zavolajú, tak policajt je povinný prísť na každý oznam a psíkov odchytávame na základe oznamu od občanov, ale tiež, keď ide hliadka po meste a vytúľavého psíka, tak automaticky sa ho pokúsi odchytiť. Odchytovú stanicu si bol skontrolovať aj primátor mesta. Tak dá sa povedať, bol som to skontroloval hlavne preto, že našou povinnosťou zo zákona je chrániť občanov pred túlavými psami, to znamená, je našou povinnosťou mať svoju odchytovú stanicu. Téma psíkov je taková ožehavá, by som povedal, to znamená, skontroloval som to a som veľmi spokojný, pretože myslím si, že tu majú dôstojné podmienky a bezpečnosť občanov je zabezpečená. V
prípade, že občania uvidia túlavého psa, môžu zavolať na linku mestskej polície 159. Zároveň si môžu dohovoriť stretnutie ohľadom prevzatia odchyteného psa. Aj keď má materská škola Skalica vo svojom názve slovo škola, na rozdiel od základných či stredných, nie je počas prázdnin zatvorená. Má ale obmedzený režim a otvorené sú iba niektoré pracoviská. Na mesiac júl bolo prihlásených 175 detí a na mesiac august je prihlásených 140 detí. Takže vidíte, že to je veľmi ako veľký záujem. Spolu máme v materskej škole v tomto školskom roku 474 detí a od nového školského roku budeme mať až 505 detí. Takže záujem je veľký. Dokonca som mala nejaké telefonáty z iných obcí. Chceli aj z iných obcí sa umiestniť deti, ale nakoľko my teraz máme tú prevádzku naozaj otvorené, máme naplnený ten počet detí, tak sme z iných obcí nebrali, lebo aj naše pani učiteľky si musia čerpať dovolenku. Nie však všetky pracoviská sú otvorené počas prázdnin. Ako to teda vyzerá, aký je režim? Takže v mesiaci júl je otvorené pracovisko pod Kalváriou a pracovisko Ludvíka Svobodu. V mesiaci august sú otvorené ďalšie tri pracoviská, Hviezdoslavová, Hurbanová a pracovisko pri Potoku. Ale cez prázdniny sú aj 14 dní materské školy zatvorené, nakoľko sa musí robiť aj veľké upratovanie a dezinfekcia tých pracovisk. Takže posledný júlový a 1. augustový týždeň sú zatvorené všetky pracoviská materské školy. Skalický rodák Milan Flajžík, známy reštaurátor, sa skalickej verejnosti predstavuje v úplne inej polohe. Vo výstavných priestoroch Záhorského múzea je otvorená výstava jeho voľnej tvorby s názvom Neúplná bilancia. Výstava bola slávnostne otvorená vo štvrtok 12. júla. Riaditeľka Viera Drahošová okrem autora privítala primátora Stanislava Chovanca a viceprimátora Ľudovíta Baráta. Dielo autora zhodnotila a výstavu predstavila kurátorka Dana Janáčková. O hudobné spestrenie sa postarali Marek Pobuda a Magdaléna Pažitná. Milan Flajžík je akademický sochár, ale živí sa najmä reštaurovaním. Viac sa uvoľňujem určite pri tej voľnej tvorbe a to reštaurovanie beriem ako živobytie. Ako v podstate to je remeslo a tá voľná tvorba to je taký únik od tej zdlhavej možno a remeselne náročnej reštaurátorskej roboty. Jedno s druhým ale asi súvisí. Používate techniky možno, ktoré ste sa naučili v rámci reštaurovania, používate aj pri voľnej tvorbe? Profesne z reštaurátorskej praxe mám overené určité technológie, čo sa týka zlátenia, striebrenia alebo iných postupov a to pokladám za osobný prínos alebo svoj taký pohľad na tú výtvarnú prácu a snažím sa využívať vlastne technológiu reštaurátorskej praxe vo voľnej tvorbe. Autora najviac oslovujú námety z prírody. Ja som teda sa nikdy netajil tým, že inšpiruje ma príroda, prírodniny. Myslím, že aj v katalógu som spomínam tieto veci, čo sa týka pancierov, obojživelníkov a motýle. To je jedno proste. Zvieratá, prírodniny, to je asi gro, z čoho vychádzam. Špecifickou črtou tvorby Milana Flajžíka sú zemité, tmavšie farby, na rozdiel od väčšiny autorov, ktorí majú radšej farebnosť sviežu a sítejšiu. Ja som typ výtvarníka, ktorý nejak expresívne farebne používa určitú farebnosť. Ja som skôr naklonený k týmto zemitým prírodným farbám, odtiene hnedej, čiernej, šedej a tie biele lazúry, proste to mi vždy imponovalo a nesnažím sa štrvať do polohy nejakého proste farebného výtvarníka. Nikdy som ani nebol, asi už ani nebudem. Vy ste veľmi vyťažený ako reštaurátor. Kedy si vlastne nájdete čas na tú voľnú tvorbu? Vždy cez pracovnú sobotu. Ne, musíme si nájsť. To je o tých koníčkov, že tak asi ako ostatní ľudia, ktorí majú nejaké hobby a záľubu v niečom, tak vždy si ten čas nájdu. Tá reštaurátorská práca je náročná. Hovorím, že to je vlastne remeslo, ktoré je náročné na čas, na technológiu, ale není to tvorivé, ubíja to a keď je toho veľa, tak musí človek vypnúť a prepnúť na iný kanál alebo na iný level. Toto je tá
moja druhá poloha, alebo druhá strana mince. Vo máte nejaké také svoje méty a ciele vo voľnej tvorbe? Určité veci technologicky doťahujem ďalej a ďalej a sú výzvy, trebárs, ešte by som rád s tým zlatom popracoval, lebo to je pomerne drahý kov a málo kto sa s tým zaoberá v tej podobe toho lístkového zlata v ploche, tak ako robím so striebrom. To ešte vidím ako veľkú výzvu pre budúcnosť. Výstavu Milan Flajžík Neúplná bilancia si môžete vo výstavných priestoroch Záhorského múzea pozrieť do 14. septembra. Tretí prázdninový víkend ponúkol Skaličanom a návštevníkom mesta pestrú ponuku kultúry a zábavy. V piatok 13. júla sa na nádvorí Vínotéky predstavila známa skalická folková skupina Vinohrad, ktorá publikum zabávala 2 hodiny zmesou vlastných i prevzatých piesní. Na sobotu bolo naplánované vystúpenie dychovej hudby Svárovánka zo Strážnice. Organizátori dlho váhali, či sa podujatie má uskutočniť, lebo počasie sa menilo každú chvíľu. Napokon moravská dychovka hrala a hoci v úvode podujatia pršalo, neskôr sa počasie umúdrilo a tí, ktorí prišli a vydržali, si mohli zaspievať známe piesne moravsko-slovenského pomedzia. V nedeľu sa uskutočnili 2 podujatia, obe divadelné. Najprv si na nádvorí Vinotéky prišli na svoje deti, ktoré sledovali dobrodružstva hlúpeho kuriatka, ktoré neposlúchalo svoju mamičku. Predstavenie bolo v naštudovaní divadla Jaja. Večer v Dome kultúry vystúpili malackí ochotníci, ktorí po záhorácky i východniarsky predstavili bizarný príbeh o žene, ktorá mala 2 zákonitých manželov. Divadelné predstavenie Muž mojej ženy naštudovali podľa námetu chorvátskeho dramatika Mira Gavrana. Tretie podujatie Národnej beach volejbalovej ligy sa uskutočnilo v sobotu 14. júla. Turnaja sa zúčastnilo rekordných 29 dvojíc z mnohých miest západného Slovenska, napríklad z Bratislavy, Nitry, Malaciek, Kbelov či Kútov. Hralo sa opäť na 5 ihriskách skupinovým spôsobom. V mužskej časti turnaja štartovalo 14 a v ženskej 15 dvojíc. Počasie sa vydarilo, organizácia bola opäť na veľmi dobrej úrovni a športovci sa v Skalici cítili veľmi dobre. V mužskej kategórii skončili na 2 miestach zmiešané skalicko-kbelské dvojice – Kociňák Kuruc a Špaček s Mikušom. Tretí boli Malačania, Lukáč a Vaško. Medzi ženami boli najlepšie sestry Mojské z Nitry. Na druhej priečke skončila dvojica Sabaková-Štulajterová z Bratislavy a tretie boli Slezáková-Sandanusová z Malaciek. Národná beach volejbalová liga bude pokračovať v rýchlom tempe už v sobotu 21. júla. Tento raz si sily zmerajú miešané družstvá. Podujatie sa začína o 9. hodine. Aj počas nasledujúceho víkendu si budú Skaličania a návštevníci nášho mesta môcť vybrať z pestrej ponuky podujatí. V piatok 20. júla to bude 2. tohtoročná nočná prehliadka mesta. Tento raz s podtitulom Zázvorník. V programe prehliadky je pripravené divadielko o pôvode zázvorníka a jeho ochutnávka. Okrem toho návštevníci budú môcť zažiť spustenie a ukážku fungovania mlyna bratov Pilárikových. Vstupné na prehliadky sú 3 eurá, stretnutie je pred Turistickou informačnou kanceláriou a začína sa o 19. hodine 30. minúte. V ten istý deň o 20. hodine sa na nádvorí Vínotéky predstaví country rocková kapela Blue Star v rámci piatkových multižánrových večerov. Kto by toto vystúpenie nestihol, má 2. šancu v sobotu 21. júla v prístave na Baťovom kanáli. Od 18. hodiny je tu naplánovaná grilovačka a na dobrú náladu bude vyhrávať práve Blue Star. Tretie podujatie Národnej beach volejbalovej ligy sa uskutoční v sobotu 21. júla opäť na ihriskách športového areálu. Tento raz si sily zmerajú zmiešané dvojice. Turnaj sa začína o 9. hodine.
Posledným podujatím víkendu bude tradičná nedeľnejšia rozprávka na nádvorí Vínotéky u Františkánov. Začiatok detského divadelného predstavenia Princezná na hrášku je o 15. hodine. V prípade nepriaznivého počasia sa uskutoční v jezuitskom kostole.